Ty prečo nemáš úbor? Zase si ho akože zabudla, hej? Toto už je 5. krát po sebe, čo nemáš akože úbor. Ako chceš. Veronika, ty čo? Ty kde máš úbor? Ja som si ho zabudla v triede. Mohla by som ísť preň? No ale sama isto nepôjdeš. Nikolka, choď prosím ťa s Veronikou. Pre mňa za mňa. Aspoň nemusím byť na rozcvičke. Kde ho mám? Či som si ho zabudla doma? Ani sa neponáhľaj. Ty kámo, počkaj. Fakt sa hrabeš Peťovi v lavici? Čo robíš? Kámo, Peťo má vždy tú najlepšiu 10. Ozaj, veď on máva na 10 štípák? Daj mi jeden! No veď práve to hovorím, mňam. Hlavne mu to nehovorme. Keby niečo, ani jedna z nás o ničom nevie. To ako vážne? Peťko, čo sa robí? Niekto mi zožral 10. Deti, kto zjedol Peťkovú 10? Priznajte sa. To Verona, keď som s ňou išla pre jej úbor, obidva rožky zožrala. Prosím? To nie je pravda. No daj mi ženskú knižku a poprosím ťa, zajtra Peťkovi donesieš druhú 10. Koho si ja dneska vyskúšam? Dnes to vychádza na prvého, no a prvý tu je... Veronika je prvá. No poď, šup. Ja ale neviem nič. No poď, už som ťa vyvolala. Poď. No a dneska si vyvoláme... Ja to nebudem isto. Ja som bola včera. Tak keď včera som išla po datume, tak dneska by som mala ísť v porade. Poďme teda rovno od začiatku, hneď prvá. Veronika, no poď. Však včera som bola. Ale veď to vôbec nevadí. A musíte ísť vždycky v porade od začiatku? Nemôžete ísť raz od konca? No len poď. No koho si asi tak vyskúšame? No dneska je 13. minus a vonku je podľa mňa 12 stupňov. 13 minus 12 je jednotka. Veronika, učila si sa? Pani učiteľka, začínam mať pocit, že ste na mne zasadnutá. No poď odpovedať. Nemôžem za to, že mi to takto vyšlo tými výpočtami. Koho si dneska vyskúšame? No, dneska budú na obed rezne a dosť som hladná. Veronika, poď teda. No koho si dneska vyskúšam? Ani sa neobťažujte. Viem, že zasa vám náhodne dnes vidím ja. Ale keď sa tak pozerám, ty tu máš najhoršie známky. Máš tu 4 päťky za odpovede. Poď, Veronka. Nový zasedací poriadok? Tak to ja dúfam, že budem sedieť konečne vzadu. No Veronika, kde si teba posadíme? Pani učiteľka, ja by som chcela konečne vzadu sedieť. Už si to všetci vyskúšali okrem mňa. Vzadu? Ale však máš okuliare. Preto stále sedíš vpredu. Kvôli okuliarom? Ale veď, to nie sú dioptrické, to mám iba na okrásu. Naozaj? Takže si istá, že chceš sedieť vzadu? Ako ja ťa tam kľudne dám, ale ak neuvidíš na tabuľu... Uvidím, nebojte sa. Čo to tam je na tej tabuli napísané? Ale čo, Veronika, ktoré myslíš? Čo sa nedovidíš zozadu? Jasné, že to vidím. Len to tam je škaredo napísané. Aha, a na to potrebuješ okuliare? Okuliare potrebujem preto, lebo som v nich krajšia. Počuj, ty si sa učila na ten zajtrajší test? Hej, mala by som úplne všetko vedieť. Paráda, lebo aj ja. Čo keby sme si tento rok dali, že budeme mať samé jednotky? No občas nejaká dvojka, ale vieš, že by sme sa dobre učili. Dáme to tento rok? Lebo vieš, že keď budeme mať dobré známky, tak aj nejaké štipendium môžeme dostať. Tento rok bude náš. Ani sa na to nemusím pozerať, pani učiteľka. Ja viem, že mám na 1,000,000% jednotku, takže... Jakže Peťka? Jak je možné, že Peťka? Ja to isté. Tak čo? Kašleme na to teraz? Teraz očividne hej. Ale od pol roka sa budeme snažiť. Ale pani učiteľka, veď je 1. apríla, teraz sa neučí. Však oslavte to s nami, veď to je super deň. Neuveríte, ale napríklad aj na matematike sme sa neučili. A to už sa dá čo povedať. To fakt?
ale takto som to zase nemyslela, Verona, ja ťa zabijem. Pani učiteľka, mohla by som sa prosím vás napiť? Mne strašne na odpadnutie. Toľko vlastne? Kámo, dáš si domáci perník? Je výborný. Skús ako vonia. No daj, ale nech nás nevidí učiteľka. Máš pravdu, no. Dajme sa za knihy. Otvoríme k tomu aj kompot? Vidíš? Daj. To bude k tomu dobré. Mňam, zbožňujem proste 10. v škole. Teraz máme hodinu s tou krávou. Tak teda čo otvoríme? Kávu alebo čaj? Asi kávičku, Veru. Dobre, nachystaj zatiaľ poháre. Však jediná, na čo viem odpovedať, je hádam meno a priezvisko. Kamo, daj mi to odpísať. Ja sa to už na budúce naučím, sľubujem. No nie, a neruž ma. Veď prosím, ja to nemám ani pofotené. Aby si zasa dostala lepšiu známku ako ja, ako minule, že? Isto. Pekne prosím, posledný krát. Na! Paráda, díky za jednotku. Čo si dostala? To za čo mám guľu? Prosím? Však ale to hento odpisovala odo mňa. Ja? Čo to klameš? Tu jednotku mám zaslúžene. Som ti vravela, neodpisuj odo mňa. Dobré ránko, moji milovaní žiaci. Ako ste sa vyspinkali? Počula si ju? Hej, počula. Má extrémne dobrú náladu. Pravdepodobne sa asi dobre vyspala, alebo ja neviem. Nie, v tom musí byť niečo väčšie. Myslíš, že jej riaditeľ zobral našu triedu a že je voľná? Alebo že by ušla konečne do dôchodku? Ale bolo by celkom zákerné, keby nám to spravila až 2 mesiace pred koncom školského roka. Keby chcela, tak ide skôr, nie? Kámo, ale akože nie je to čokoľvek, ale ona sa reálne prvýkrát usmiala teraz tesne pred koncom 9. ročníka. Žiaci moji perfektní, vy ste tak vypatlaní. Môžete mi prosím povedať, ako sa vám podarilo mať najhorší priemer z monitora z celého Slovenska? To jej akože príde vtipné? Veď nás nemusia zobrať na školy. Počúvaj ma, teraz ti čo si ukážem, hej? To čo má znamenať? V škole nemáš telefón dovolený, okamžite ho odlož. To určite. Vy môžete byť rada, že tu vôbec sedím, hej? To ako sa so mnou rozprávaš? No, okamžite donieť žiadku knižku, nech pošle mamine odkaz. Akurát dneska ju tu nemám. Aká smola? Dobre, tak aby si vedela, tak máš zápis v klasifikačnom zázname. Dajte aj 3, ak vás to urobí šťastnou. Tak, so mnou sa takto rozprávať nebudeš. Po škole volám tvojej mame. Nie, prepáčte, ja už nebudem drzá.